Dobrý deň, milí naši diváci, srdečne vás pozdravujeme opäť z nášho javiska z kultúrneho domu zo Žabokriek a vítame vás pri tretej časti divadelných rozhovorov. Dnes máme medzi sebou našu dlhoročnú členku Janku Sobkuliakovú. Janka, vítaj. Ahojte, dobrý deň. Janka, na úvod sa ťa opýtam otázku, čo momentálne prežívaš, ako sa máš, ako tráviš tento čas? Tak čo prežívam? Dnes sa mám dobre za okolnosti. To, že som prišla, to mi trošku zdvihlo náladu, aj ma tak trošku povzbudilo. Ono je úplne čarovné, že ako to tu má atmosféru a ako to človek ožije, teda aspoň ja. A inak vo všeobecnosti, no čo, no tak korona, prežívam to rovnako asi ako každý ostatný, ale tak ja vždycky s takým nevlastným optimizmom vidím svetlo na konci tunela, tak je všetko úplne v pohode. Tak ty si známa tým, že si väčšina optimistka a vždy prídeš na skúšku, vždy dobre naladená, vždy veselá a rozdávaš túto energiu nám. Ale Janka, aká bola tvoja cesta k divadlu? Ako si sa ty dostala? Ja viem, že ty si mi raz písala a pamätám si tú správu, že poslala mi to naša pani starostka, že Tinko, toto ti preposielam a bolo to od teba a písala si nám vtedy, keď sme začali skúšať hru Lysý strata, že či by si sa k nám mohla dostať do súboru. Ako v tebe vnikla táto myšlienka? Tak, no, tak to som sa dostala ku nám do divadla. Ja som predtým hrávala ešte na výške divadlo a celý život ma to nejako tak bavilo od detstva, nejak, takže recitujem, teda snažím sa, niekedy mi to ide, niekedy nie. A už na výške sme mali divadlo univerzitné a som vedela, že ma to baví a že v tom chcem pokračovať aj ďalej. No lenže potom samozrejme prišiel pracovný život, ja som začala robiť v Žiline, dochádzka, raz, dva a tak ďalej. Tak vtedy nejak čas nezbýval na to. No, potom som ale prešla robiť naspäť do okresu Martin, teda do Martina, a to bolo úžasné, pretože sa mi otvorili všetky možnosti a vtedy som tak lustrovala a špicľovala som, aké divadlá tu máme v Turcii a tak ďalej. A prišla som aj na toto vaše, teraz už asi naše žabokrecké ochotnícke divadlo. Už tvoje. Už moje, hej, s privlastním, ďakujem. A tak si hovorím, tak napíšem, nie? Nanominujem sa a možno z toho niečo bude, lebo ja sa ti celý život nejak tak nominujem niekde a potom čakám, čo z toho bude a či z toho niečo bude. No a nakoniec bolo. Áno, ty si nám písala, že či robíme nejaký konkurs. Áno, áno, cítila som to na konkurs, na čo ti povie. My sme sa s Daškou Kavisko na tom zasmiali, že by sme mohli niekedy takéto skúsiť, že by sme si tu sadli a že by sme vlastne, že nech sa páči, či máte pripravené nejakú básničku, pesničku. Tak to by sme vyberali ľudí, ale nie, nie je to tak. Nie je to tak. Ty si nám padla vhod, pretože sme vtedy začali skúšať hru Lysý strata. A bolo tam veľa, veľa postav a ja som veľmi rád, že si vtedy išla do toho a že si s nami naskúšala túto hru a okrem tej aj ďalšie, ďalšie iné. Ale aké bolo to tvoje prvé, keď si dostala ten scenár tej divadelnej hry a aké si mala pocity? Konkrétne Lysý straty. Tak bola to zabava, čo ti poviem. Ja som tu prišla na prvú čítačku, to bola sobota, ja si to pamätám, som bola ešte v Poesku na nákupoch, ja som trošku nestíhala, ale tak nejak som tu dobehla na poslednú chvíľu, nejak ste ma privítali, ja som sa predstavila, kto som, čo som a tak ďalej. A začali sme čítať. No a ja si pamätám doteraz, strana za stranou, z tej predlohy proste unikala a ja som len čím ďalej tým viacej dvíhala obočie a otvárala oči, že som skončila nejak tak, že toto. A bolo to strašne zábavné, lebo ako strana za stranou prebiehala, tak čím ďalej tým viacej ľudí bolo červených. Normálne, ja si to pamätám. Miňo bol úplne červený, Daška Kalanická tiež potom kúkala. Ja som potom kúkala. Niekto sa smial, niekto sa hámil, to boli také rozpačité pocity. Že to bolo veľmi zábavné, ale o to viac sa mi to páčilo, o to viac je to pamätateľné. No a ja som tak tiež na tým krútila hlavou, áno, nie, strela sa okolo toho vášnivá debata, diskusia. Doteraz si pamätám Dašku Kalanickú, keď prišla od Ferka a ten jej povedal, že Daška, toto nie. A Daška nám to všetkým vravela s takými očami, tým, toto nie. Toto nie, nemôžeme, no našťastie to všetko dobre dopadlo. Dali sme to tak, že myslím si, že veľmi dobre, vzhľadom aj na okolnosti, aj na tú predlohu. Takže u mňa len veľmi veselé, veľmi dobré spomienky. A pamätá si ten prvý pocit, keď sa chystala premiéra a keď sa otvorila opona a keď si mala ten prvý svoj výstup? Že aké to boli pocity v tebe? No to bola tréma, to bola neskutočná tréma, lebo po tých rokoch som zase stala na javisku a som si to chcela aj užiť, ale samozrejme človek cíti tú zodpovednosť voči kolektívu, voči divákovi.
Tak to bola tréma, ja si to pamätám, ale strašne sa mi páčili tie handry, čo sme mali na nejsi strate. To neboli šaty, to boli kusy látky, ktoré boli naskladané tak, ako aby to dávalo nejaký zmysel a nejakú víziu. A mi sa to strašne páčilo. Ja som sama sebe páčila v tých šatách. Čiže som ti bola aj taká spokojná, vieš. A keď ešte potom opona sa zavrela po tom prvom predstavení, tak to bolo fajn. To už bolo super. Áno, toto každý herec, keď je dobrý kostým, tak je vždy spokojný. Čo ti poviem, ešte špeciálne ženy asi. No a vlastne o tejto Lysistraty Janka si pravidelne s nami účinkovala. Účinkovala si potom hre Letušky. Áno. Kde si mala tiež krásnu postavu, temperamentnú, Nemku a Ramzamzam a Ramzamzam. Ramzamzam, áno, áno. Áno. A potom si mala veľmi peknú postavu, podľa mňa, ale myslím, že aj podľa teba, v hre Je úžasná, kde si mala pani Verindu Gedžejovú. Ja som si na to meno nevedela spomenúť. Pani Verinda Gedžejová. Moja obľúbená. Áno. Dosť taká negatívna postava v rámci hry, ale taká dosť úprimná zase. A pekný šatár, vieš. Áno, aj parochňu si mala. Áno, áno, takto. Áno. A teraz súčasne účinkuješ s nami v pani Richtárke, kde hráš susedu, takú veľmi zlú, ale bohatú vdovu Kaťušu Hrivoňovú. Ako vnímaš túto postavu, čo teraz momentálne máš naskúšanú? No, Kaťuša, tak chcel by si za susedu, nie? Určite, aby mi vajcia kradla. Tak, dobre. To celkom asi užil s ňou. Tak Kaťuša, no zábavná pani, ti poviem. Ono v prvom, možno v tom prvom ráze, alebo v tom prvom nazretí na tú postavu si myslíš, že to je všetko také jednoznačné. Že je to proste fúria odvedľa, ktorá o všetkom v dedine vie, čo sa deje u susedov, chodí vajcia kradne a je proste taká dedinská klebetnica. A tá čertom podkutá jašterica, či ako to máme v texte. Ale tak na druhej strane, keď sa nad ňou zamyslíš, je to bohatá vdova, je bohatá, je to fajn, ale je to vdova a sama si vedie to svoje hospodárstvo, sama sa o to musí starať. Čiže ona ti do značnej miery je taká samostatná a taká rázna a taká rázna je podľa mňa práve preto, že musí byť vo veľkej aj miere, kvôli tomu, že je sama na celé to hospodárstvo, ktoré musí viesť. Čo sa mi ale na Kaťuši páči a čo je pre mňa také veľmi úsmevné, je tá scéna, keď jej dcéra Anička ostane v kostole a modlí sa kvôli tomu, že sa trápi, kvôli vydajú, nemôže sa vydať, čo je stará dievka a tak ďalej. No a Kaťuša sa rozpráva s Polušou, lebo Poluša zháňa Aničku, pýta sa, kde je, a Kaťuša jej hovorí, že no, ostala v kostole, trápi sa kvôli vydajú. Ostatne mne sa aj tak prísnilo, že sa už nikdy nevydá. Sa ti mi to páči normálne, no to v prvom ráze znie veľmi tak hnusne, vzhľadom na to, že to je jej dcera. Na druhej strane je z toho také pekné poučenie, že treba život brať taký, aký je. Proste neplače nad rozliatým mliekom, ale berie ho tak, ako to je a ako to život prináša. Čiže má určite aj negatívne aspekty a v tejto hre ich prezentuje oveľa viacej, ale určite má aj také iné aspekty ako človek. Je tam taká dvojrozmernosť podľa mňa, ako asi u každej postavy, lebo nejaká postava nie je len kladná, alebo len záporná. Má rôzne tie charakteristiky a rôzne vlastnosti. Ale zase sa mi páči, že tam dominuje možno tá jej návada, tá jej, neviem, či zloba, ale taká uštipačnosť a to dedinské, pretože to tak rozveselí podľa mňa tú hru trošku. A mne sa páči aj to, čo hovorí Poluša tebe, tú krásnu vetu, že kto do neba pľuje, tomu slina na tvár padá. To je tak výstižne povedané. Jednoducho výstižne. Áno, áno. Ale nakoniec to skončí dobre a na tom jednom dvore sa všetko... Tak poťažky, ale predsa sa zmierí s tou situáciou, ktorá potom už je. No je to len fakt, že si predstav, že vlastne tu sú, že kedy to tak bolo, že boli dva domy a jeden dvor a bolo to podľa mňa veľmi zvláštne a popri tom dve rozdielne rodiny, ešte k tomu Richtár, kde je väčšinou je rušno, lebo tam v kuse niekto chodí a ty si toto všetko musela tolerovať na tom spoločnom dvore. To nie je len tak, akože vieš, a ešte mať Polušu za susedu, rozumieš? To je tiež jedna z tých všetečných žien, ktoré musia mať ten svoj nos všade navlečený. No a dvaja kohúti na jednom smetisku, to je ťažko. A Janka, vráťme sa trošku ešte do histórie. Ako ty vnímaš postavy, ktoré si študovala v našom divadle?
Bral si z nich niečo, napríklad, že nejaké dobré vlastnosti, alebo mala si niekedy nejaký problém s nejakým charakterom, že nebol ti napríklad blízky, alebo že si musela nejak napozerať nejaké filmy, alebo odpozerať ľudí s takýmto charakterom? Mala si pri nejakej postave takýto problém? No, vieš čo? Vzhľadom na to, že momentálne, alebo doteraz som mala také postavy, ktoré boli také energické, rázne. Myslím si, že všetky, dokonca aj tá blízky stráti, možno najmenej z nich, ale všetky boli tie dámy, ktoré som doteraz hrala rázne. A také by som povedala, že neviem, či ušité pre mňa, alebo nie, to musíš povedať ty, prečo nie som princezná, ale, ale bohatá vdovica. Ale ja sa snažím brať z nich to a snažím sa na nich hlavne učiť, že nie každá postava, aj keď má ten charakter, ten prvoplánový, taký rázny, nemusí byť vždy taká, nemusí byť vždy v tých sekvenciách tej hry rovnaká a snažím sa, teda dúfam, že sa mi to niekedy aj podarí, lebo snaha nie je všetko, že? Že sa mi to aj podarí, že dokážem v určitých momentoch stvárniť aj tie iné aspekty. A ako, Janka, hodnotíš napríklad súčasný nás kolektív, ktorý máme teraz v divadle? Že celkovo, že ako pre teba, alebo čo pre teba znamená teraz to divadlo, teraz momentálne v tomto zložení? Uh-huh. Tak ja mám náš kolektív neskutočne rada. Ja som sa nad tým tak zamýšľala. Predstav si, že my sme tu momentálne v kolektíve od 10 do 70 rokov. To znamená, 60 rokov je to vekové rozpätie nášho kolektívu. To není jedna generácia, to nie sú dve generácie, to sú tri generácie. A my všetci, koľko nás je, si dokážeme rozumieť. Dokážeme sa rešpektovať a dokážeme sa zhodnúť alebo prispôsobiť, ak niečo nie je podľa predstav jednotlivca, dokáže sa vlastne tomu kolektívu podriadiť a dokážeme prísť ku kompromisom. A to je podľa mňa úžasné. To je jedna skvelá vec, keď si to takto predstavíš, lebo z toho veku vyplývajú aj rozdiely, či už povahové, ktoré nevyplývajú len z veku, ale z viacerých týchto faktorov, či už názorové, či už fakt pre niekoho je dôležité niečo iné, pre niekoho niečo iné. A my to tu všetko dokážeme zosúladiť a dostať do jednej hry. A podľa mňa aj tá hra je potom o to bohatšia, že všetky tie názory sa stretnú a vytvoria viaceré variácie. Také krásne spektrum. Áno, áno, áno. A Janka, čo pre teba znamená divadlo? Nemusí to byť všeobecne iba naše divadlo, ale celkovo divadlo ako umenie pre teba. Tak divadlo je pre mňa jedna veľká zábava. Či naše divadlo, či hociaké iné divadlo, ktoré keď vidím, pre mňa je to zábava. Ja nemyslím len zábavu v tom jednom slova zmysle, ale v tom, že ma to baví. Proste, že sa cítim ako ryba vo vode. Či sa už na hercov pozerám a som súčasťou divákov, alebo som na javisku a hrám. Mňa to proste baví a ja sa na tom bavím a to je hlavné. A máš niekoho teraz divadla, bo mala ste, že kto ti bol takou oporou v divadle? Alebo že koho si sa tak inšpirovala? Nemusí byť len u nás, môže byť aj všeobecne v rámci iných divadiel profesionálnych, že kto ti je takým vzorom? Mm-hmm. Vieš čo, nemám vzor. Nezhliadam nejakej konkrétnej osobe. Ja mám vždycky radšej potom celok. Keď vidím, ako vyjde celok alebo nejaká hra, tak potom vtedy si môžem z toho zobrať nejaké ponaučenie, respektíve to, čo sa mi páčilo a čo by som možno ja chcela tak spraviť v budúcnosti, ale nejak konkrétneho človeka neviem. Uh-huh. A nejakého obľúbeného herca profesionálneho, alebo fúha, máš niekoho takého, že... Vieš čo, normálne, že nie. Nie, ja fakt nie. Možno sa mi páči nejaký herec v nejakej hre, ale nemám takého svojho obľúbenca, kvôli ktorému by som pozerala film. Alebo kvôli ktorému by si išla do divadla? Áno, tak? Nemám takú jednu osobu. Zaujímavé. Peťko spomínal Evu Pavlíkovú, že on má a Daška zase Zuzku Kronerovú. Áno. Že oni majú takto, ale to zaujímavé tiež, že... Lebo nie každý má niekoho, že potom by sa mohlo povedať, že ho kopíruje, alebo že snaží sa podľa neho hrať, ale tiež to nie je správne, ale že to zaujímavé, že vlastne, že nie. Ale Janka, ešte by som sa vrátil k tebe, posledné otázke v rámci tohto okruhu, a to je, že ty a tréma. Ako je to s tebou v rámci tohto? Veselo, čo ti poviem. Ale nie, ja mám vždycky a vždy najväčšiu trému pred premiérou, určite. Vtedy mávam trému, ale ona ti vždycky príde asi až v ten deň, pár hodín predtým, ale je. Čím ďalej hráme to isté predstavenie, čím viacej kôl si prejdeme,
tak to tréma opadá. Dokonca sa mi stalo niekedy, že som ani nestihla zaregistrovať, že by som tú trému mala. To je pre mňa už to štádium najväčšej pohody ako herca na javisku, pretože niekoho tréma vybičuje k lepším výkonom. Ja ju nemám rada, pretože ja mám pocit, že mi zahmlieva mozog a nedokážem byť v nadhľade nad tou postavou a nad tou situáciou. Nemám to rada. Takže som radšej, keď aj moji známi a blízki chodia nie na premiéry, ale na tej hry potom a potom, lebo podľa mňa sú čoraz lepšie a lepšie, šťavnatejšie, uvoľnenejšie a viacej sa mi to páči. Ale tak čo robím pred každou hrou, či už trému mám alebo nie, ja teraz prezradím, aj tebe asi, je, že ja sa schovám pekne za oponu, keď príde taká tá chvíľka, že vy už ste buď na javisku, keď nezačínam, alebo predtým. A idem na to javisko, poviem si texty, s ktorými si nie som moc istá, alebo s pasážami, ako si ich nadhodiť a tak ďalej. Tak si tam postojím, zamyslím sa, poviem si, ale počúvaj. Počúvaj, čo sa deje na tom javisku. Fakt, lebo v tej situácii som už bola 50 krát, však to máme všetko naskúšané. Keď budeš počúvať, tak určite budeš vedieť, čo máš povedať, lebo to už jedno na seba nadväzuje, ty už vieš, o čom to je, ty už nepotrebuješ od slova do slova možno odrábkať text, potrebujem zachytiť pointu. No a potom si poviem ešte, choď, bav sa. Uži si to. Áno. A potom idem, potom odtiaľ vyjdem, tak spokojne. A už potom idem buď už to za kulisia, kým príde moja chvíľa, alebo už rovno na javisko. A máš rada kláňačky? Čím ďalej, tým viac. Fakt, ja keď som tie prvé hry tu bola, keď som hrala, tak ja som sa aj neuvedomila, že sa kláňame. Ja som sa aj neuvedomila, keď tí ľudia stáli proste. Pre mňa to bola jedna taká šovka, zahmlené všetko totálne. Ale čím idem ďalej s divadlom a čím dlhšie hrám, tým viac si to užívam. Tým viac tam stojím a pozerám po tých ľuďoch a vidím, že ak sa im to páčilo, že je super. Lebo ja mám ten pocit, ja sa aj v škole spolužiakom veľakrát hovoril, že by som nemusel ani hrať, ale že mňa keď ma vypustili, že by som sa poklonil, ja sa tak rád kláňam už. Keď ti tlieskajú, je všetko v poriadku, keď začnú tlieskať, tak. Je strašne rád sa kláňam, keď ľudia tlieskajú. To také dobré. Môžeme sa na konci pokloniť. Áno, že poďme my dva, ja sami a potom zvierok. A Jak, ako hodnotíš to, že teraz momentálne nehráme a že vlastne všetky tie zastavené reprízy, ktoré sme mali a ktoré tie plné tiare každého jedného, či už len skúšok alebo predstavení sú zrazu prázdne, že ako to ty hodnotíš tento čas, lebo mimochodom teraz sme kvázi by sme, keby sa prvá vlna nebola, tak by sme momentálne teraz pravdepodobne asi nejakú novú hru skúšali, čiže Richtarku by sme už dohrali minulú sezónu, že vlastne ani neskúšame, ani sa nestretávame, ani nehrávame, čo vlastne pre mňa za 7 rokov je dosť také, že prvýkrát takéto niečo je, že ako to ty hodnotíš, ako to ty vnímaš? Vieš čo, smutne, čo ti poviem. Tak je to taký zásah, že zrazu cez víkend máš čas, si doma, môžeš upratať, vieš, pokojne naváriť, nemám chlapa hladného doma, vieš, nervózneho, ale nie, to si robím srandu, nevarím nikdy. Respektíve nie je nervózny, keď nenavarím, nie. Je to smutné, je to taký zásah, vieš, že aj ten život, poviem tak, zosmutnie, lebo keď sa bavíš, že je to pre teba zábava, je to pre teba koníček, alebo aj keď to práca pre teba, ale máš ju rád, tak je to určite zásah do toho života, ale na druhej strane si hovorím, že všetko pominie, všetko treba prečkať a príde tá chvíľa, kedy znova sa tu budeme môcť stretnúť, znova budeme môcť hrať a stretnúť sa aj s našimi divákmi a dúfam a verím a myslím si, že vtedy to bude o to intenzívnejšie, o to silnejšie. A ako vnímaš, Janka, súčasnú kultúru, že vlastne okrem nás aj iné divadla neskúšajú ani nehrajú a vlastne, že my, chvála Bohu, sme na tom, čo sa týka financií, dobre, pretože sme financovaní od obce a nemuseli sme žiadne predstavenia, chvála Bohu, vrácať peniaze, lebo všetky sa prekladali, že tá finančná stránka sa nás netýka, ale iné divadla na Slovensku sú dosť vo veľkých dlhoch, Národné divadlo v Martine v Nitre, že naozaj, že im financie chýbajú. A ako vnímaš toto, že čo si myslíš, čo sa stane, keď to opadne celé a či sa to vráti všetko do normálu, alebo že ako si myslíš, že to bude ďalej sa vyvíjať? No ja pevne verím a dúfam,
dúfam, že to bude o to intenzívnejšie, že bude o to viac divadelných predstavení, o to viac koncertov, o to viac kultúrnych podujatí, ktoré sme sa ukrátili v priebehu tohto roka. Ono na jednej strane vie, že je to ťažké. Ja verím aj tým hercom, aj všetkým tým, ktorým za konkrétnym divadlom stoja. Na druhej strane vieme urobiť niečo tak, aby to bolo v rámci všetkých tých možných opatrení, čo teraz máme, aby to bolo OK? Vieme? No neviem to posúdiť, netrúfam si na to, ale ja stále verím, že to svetlo na konci tunela je a že potom sa vráti všetko do normálu, lebo kultúra prežije, ako ja si myslím. V akej forme, to už je otázka možno, hej? Že koľko kultúrnych inštitúcií a ostatných vecí bude v budúcnosti, alebo aký dopad bude mať korona na tieto divadlá, či menšie divadlá prežijú, alebo nie. Ale kultúra ako taká, ona ostane. Ostane a bude tu, lebo vždy to tak bolo, proste tá kultúra tu doteraz je a prešli sme viacerými krízami aj celkovo. Takže ja si myslím, že a verím v to, že sa to vráti všetko do tých svojich koľají, že si to sadne a hlavne verím, že to už bude čoskoro. A teraz sa teda ešte opýtam v rámci tejto kultúry, že ako hodnotíš tak, že súčasné pôsobenia ochotníckych divadiel na Slovensku? Že, či si toho názoru, že by mali divadelné súbory, najmä ochotnícke, sa inklinovať k takým klasickým hram? Alebo či si myslíš, že by skoro mali by ste z dobov a mali by ponúkať súčasné a nové témy? Že aký máš ty na toto názor? Ja milujem všeho chuť. Nech každý robí, čo chce. Nech sa každý baví tak, ako vie. Či už je to klasika, alebo to je divadlo poézie, ktorom som tiež kedysi hrávala, alebo sú to novodobé veci. Nech každý robí to, čo ho baví a čo ho naplňa. Ide o ochotnícke divadlo, my nie sme profesionáli, my to robíme preto, lebo nás to baví a chceme baviť ľudí. Za mňa, ale čo je podstatné v každom tom predstavení, ktoré je, a prečo je podľa mňa divadlo divadlom a kedy mi stojí za to si pozrieť divadlo, je keď je tam emócia. A keď tú emóciu cítim a vidím. A keď tá emócia na mňa dopadá. To znamená, že môže to byť aj divadlo bez deja, môže to byť aj nejaké surrealistické divadlo, môže to byť nové divadlo, môže to byť klasika. Pokiaľ je tam tá emócia, pokiaľ ja to cítim z toho javiska, že to na mňa padá, tak pre mňa je to OK. Ja som s tým úplne sotožnená vtedy. A máš aj nejaký žáner, ktorý divadlo, že napríklad, že vyhľadávaš, alebo... No jasné, čím ďalej, tým viac to komédie. Ono je to možno aj dnešnou dobou, vieš? Lebo človek má toho v práci dosť, je zaneprázdnený, rieši veľa situácií životných a tak ďalej. Tá komédia je predsa oddychovka. Fakt, čím ďalej, tým som staršia, tak pozerám také oddychovejšie filmy, častejšie. Relaxuješ. Áno, relaxujem pri komédiách. Ku telenovelám som ešte nedošla, hej? Teda dúfam, že to tak ani skoro nebude. Ale čím ďalej tým viacej pozerám komédie a vyberám si cieľne komédie, pretože sa chcem zabaviť. Ale mám rada aj drámy, keď sú to pekné drámy, napríklad Ochotníci zo Strečna, keď sme boli na nich, mali, čo to bola za dráma, povedz mi. No neviem, na názov si nespomeniem, ale bolo to pre mňa fajn. Rada som to videla, bola to zmena žánru a bolo to fajn spracované, aspoň pre mňa. A... S tým Slovenským národným povstaním, ak si pamätám, áno, tam to áno, bolo prepojené. Áno. A bolo to fajn, čiže ja nie som nejak žánrovo zameraná vôbec. A ty chodívaš do divadla, to je známe, že chodívaš sem tam si pozrieť nejakú hru. A sú také hry, napríklad, ktorú si videla v divadle, a napríklad ťa tak oslovila, že by si napríklad, že v tejto by som chcela hrať, alebo že túto postavu by som chcela hrať. Máš niečo také? No, tak každý si nájde niečo, nie? rozmýšľam. Či bola nejaká tak, bo nemusí byť, vieš, Martina, alebo že či, alebo nejaký film, ktorý si videla, si povedala, že o, toto je taká postava, tak toto by som, toto som celá ja, alebo... Ja, že celá ja? Nie, ja väčšinou, keď ale vidím nejakú takú... drámu alebo dramatickú hru, alebo, no dobre, poviem to takto, videl si film o Edith Piaf. Ja ten film milujem, ja milujem jej tvorbu a jej piesne a hovorím si, tak to by bola výzva, akože ja idem po schodoch, vieš,
Možno tam dojdem 80-ke. Ale nie. Chcela som tým povedať, že mi sa páčia také tie životopisné filmy, že v ktorých by som si, akože keby, že snívam, hej, chcem byť na nejakej inej planete, tak by som si zahrala, ale to z toho aspektu, že za ten čas, ale to už jedno, či na javisku, alebo na tom plátne, dokáže tá postava stvárniť toho druhého človeka, ale všetky tie aspekty, vieš, že nie je to len radosť, nie je to len smiech, prechádza to nejakým smutkom, prechádza to nejakým vývojom a tak ďalej. To sa mi na tom páči. Ten film bol nádherný, že bol tak, ak spátam, že bol tak prepojený, že súčasnosť. Áno, so spomienkami z detstva a tak ďalej. To bolo akože vynikajúci film a najviac sa mi páčilo na ňom, že to bola pravda. Vieš, no jasné, nejaké skresľujúce určite scény a informácie v ňom boli, ale inak ten film na mňa zanechal akože veľký dojem. Keď hovoríš o tomto filme, tam je pekný rozdiel, videla si aj so Celine Dion, ona mala tiež, je taký jeden film tiež urobený životopisný od začiatku jej kariéry až po, myslím, že rok 2010 to bolo. Aha, že tiež si videl dobrý typ teraz? Áno, ale že tiež to bolo tak zvláštne prepojené, že vlastne, že tá Celine mala predsa taký princeznovský život. A tá Edith mala od začiatku taký ten drsný, že tiež to bolo zaujímavé. Ja tak si ho pozrie. Pozriem si, dobrý, ďakujem za tým. Dobrý je. A Janka, čo by podľa teba malo mať také, ešte také dobré divadlo? Že čo je taký základný kameň pre dobré divadlo? Dobrý kolektív. Lebo to podľa mňa vidno. To vždycky na tom javisku vidno. A hlavne, ako som spomínala, u mňa tá emócia. Vždycky každé divadlo, keď chcem, pre mňa by bolo dobré a predstavenie, tak musí z neho niečo proste ísť a pre mňa je to tá emócia. Takže tak. Krásne. A máš nejaké momentálne niečo, čím sa riadiš v tejto dobe, alebo čo ťa tak posúva, alebo nejakú knihu, ktorú možno momentálne čítaš, alebo niečo, čím sa teraz riadiš a čo ti pozdvihuje túto náladu úžasnú, ktorú máš? Vieš čo? Neviem, či ti to chcem povedať. Čo, na čom pičím? Ak je to niečo také... Nie. Tak ja vždycky hovorím, vždycky vidím svetlo na konci tunela. A to je pre mňa vždycky také pozitívne. Ja nestrácam nejak, dúfam, hlavu ani v tejto situácii a viem, že to proste prejde a že bude zase dobre. A máš niečo, čo by si chcela na záver povedať našim divákom, alebo čo momentálne možno máš na srdci a že to, čo tebe napríklad ťaží, že teraz nehráme, alebo také niečo, že chcela by si nejaké posolstvo, alebo posolstvo je také silné slovo, ale nejaké také povzbudenie. Máš niečo také, čo by si chcela na záver povedať? Tak ja by som chcela hlavne našim divákom popriať najmä zdravie. To je bez debaty. Tam netreba asi nič vysvetľovať v momentálnej dobe. Chcela by som im popriať hlavne pevné nervy, aby mali. Chcela by som im povedať, že asi to táto situácia vyžaduje. A trpezlivosť, aby tie pevné nervy mali čo najviac a najdlhšie. A hlavne presne to, čo hovorím stále, aby videli svetlo na konci tunela. Ono to prejde a zase bude dobre. Proste nestrácať tú vieru v to, že a nestrácať hlavu z momentálnej situácie a nestrácať vieru, že raz to bude lepšie a veriť, že to bude čoskoro. Tak Janka, ja ti ďakujem, že si našla čas, že si prišla a prajem ti, aby si bola zdravá aj celá tvoja rodina a aby sme sa tu už konečne stretli všetci. Bodaj by. Spravili si čaj. Bodaj by. S medom. Doniesli nejaké koláče a prešli si našu hru a konečne začali plánovať nejaké reprízy, lebo už aj mne osobne to chýba. Hlavne to zájazdy. No, jasné. Pevne verím, že to bude čoskoro a teda čím skôr. Tak ti, Janka, ešte raz ďakujem a ďakujem opäť aj vám, milí naši diváci, za to, že nás sledujete a mene našom, ako aj mojom a Jankinom, aj mene celého divadla vám prajem, aby ste boli zdraví a prajeme vám úspešný nový pracovný týždeň. Takže majte sa krásne, dovidenia a o týždeň zase.